Dobre, čaute. Čaute ľudia. Vítame vás s Kocom pri gameplay na hru Amnézia Pád do temnoty, slúbenú hru. Tak. A Ja vás tiež vítam. ideme na novú hru. Na to. Ja. Tak, ja už idem. Ja som už dal začať novú hru, poďaj ty. A ja. Dal novú hru. Obidva tu máme po česky. Samozrejme. Čiže sme to boli za gameplayery, keď sme to mali po anglicky. Žiadny hnusný. To musím si neškodniť toto. My name is Daniel. A ja som Daniel. Tuer. Nehaj ukážky, hej? Ja nehávam. Dobre. Mayfair, what have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is Okno, je tu okno. Daniel. Tuer. Ale on z neho nevyskočil, lebo on je Daniel, vieš ako. Ako tu navedla Dano. Vieš, ten poker face. Ale žijem. Black monitor. Á, Idem už sa som tu, postaviť. už som tu ľudia. Moje meno je Daniel. A postaviť sa chcem, ale vidím na zemi iba krv. Všetko. Ja už som sa postavil. Som Ja- hustý. Ja vidím za teba krv. Á, už stojím. Ja už som Dobre, postavený. kde si? Ja idem do tých dverí. Čo sú tam? Jaj, a ja. Mám tu že kšesadlo, či čo to je. Aha. Tidderbox. To nedáš printovať? Bude sa dať. Chod tu na Idem do tej, rozbiť. chod do tej chodby a tam sú ďalšie dvere. Nie tie veľké, ale také naľavo sú. Tam, Nespojluj. však veď to nespolujeme. Padám hovorím, na aby si zem. kašel. Však aj ja. Keď typkovi som zobral hlavu. Do riti. Ďalšiemu som tiež zobral hlavu, ideme vyhodiť von oknom. Chod do tých dverí, Mišo, nedá sa. Nedá sa vyhodiť von oknom, prečo? Lebo to by ste ty mohol vyskočiť von oknom. Kámo, tu je nejaký krb, kresadlo a fľaša. Rozbijem ju. Idem, ale mu sa nechce šprintovať. Ani môjmu sa ešte nechce šprintovať, šmejt. Jaj. Dvere sa otvorili. Strašidelné. A mám tu tričko. Ďalšie. Pustý. Ja mám metlu, idem si ju zobrať. Teda, že sa nemôžem obliecť, ty vole, to na nič. Do Však, ktorých si šiel dverí? do tých, čo sa mi otvorili. Ja nie. Počúvaj ma, čím sa otáčajú veci? Neviem. Čo do tých druhých? Veď, ale ty máš ísť najprv do tých prvých, tam máš kresadlo. Tu mi je na čo? Na sviečky. Ja si zoberiem metlu. Cicha. Neboj sa, to prežiješ, bro. Bro, neboj sa. Ja už viem, ako sa točia veci. Ako? Drž R a kružkom. Drž, ja tu čo si nepočujem. Mišo? No čo si My sa tu chodí? kývu oné. Ja už môžem šprintovať. Dori, ti spadol som na zem. Nie, metla! Pomôž mi! Doriti. Kde si? Pomôž mi, na zemi. Metla ma zachránila. Kámo, mňa zachránila metla. Mišo? Ja tu hádem stoličku. Tu nažije asi nejaká žena, čo má riadne veľkú menštruáciu. Už vieš, koľko krvi tu je? Teraz to zametám. Ale ako si to nejde. Doriti. Mr. Shea. Ježiš, som sa zľakol. Kámo, to je Nestraž ma. Udiaľ, kámo, to tu musel chytiť riadnu menštruáciu, vieš, koľko tu je krvi? Veď vidím. Doriti. Ježišná matko. Ježiš, ja sa bojím. Zaskám. Dám ti po schodoch dole. Tam chod do tých dverí otvorený, niečo za tebou. Ja tu nič není. Kde si? Niečo sa stalo. Však hej, viem. Ja teraz... Metla robí problém. Jaj, nemám byť dlho v tme, lebo... Je to praska? Tak. Pozametám Miro, ešte čo to krv. praska? Neviem. Ja zametám krv. A tu sú nejaké dvere veľké. Sorry, metla, môžem ťa nehať. Dám ti tu kameň.
Počujem nejaké praskanie dole. Starý archív. Tak je. Tak sa úplne bojí. Útechu mu uplala voňavá Skryť. chuť rúže. Turkis Delix. Turkis Neviem Delix. prečím. Pomyslel si přesné ako na Vlasy mumie, nie? končutátu. Nie, tam ešte mumie nie sú. V Cažihradu. A ja Na, takže, čo to nad praska. tebou niečo chodí. Kámo, ja som v nejakej miestnosti, zasa tu je krv, fuj. A knihy sú na zemi. Ja už načítam, ja už som v starom archíve. A ja tam som. Sa mi tu otvorili dvere, berem si knihu, Bibliu. Aby ma nemohol zabiť. Tam? Hej, som tu. Čakaj na mňa. Som v nejakých dverách, čo sa mi otvorili. Pusti si, čo? Hodím mu tam Bibliu. Ja chcem zobrať Bibliu. Doriti. Ježiš. Na zemi sú knihy. Mne sa otvorili dvere. Však, chod tam dole, to tu rane hrozne vyzerá. Fúj, tu sú nejaké červy. Škoda, že nemá metlu. Aj voda tu tečie. A nedá sa Idem tu, sa umyť, osprchovať. nedá sa tu šprintovať. Sprchujem Vidíš? sa. Dobrý nápad, veď tu už musím smrdiť, fuj. Osprchuj sa. Už som sa... Berem si... Aha, dva kšesadla tu sú. Kde? Tam sú na polici. Ja Berem už vidím si- jedno. Berem si A Bibliu. druhé. Aby si prežil, hej. Hej, hej. Ideš zobrať Bibliu. Čakaj, musím ju nájsť, som ju tu zahodil, ale neviem teraz kde je. Svinia Ja mám ukradli so mi sebou. Bibliu. Idem si po jednu ešte. Točím si ju takto, aby som na ňu videl a priblížim si ju k sebe. Tak, Aby som no, si ju to je- mohol čítať. Áno. Teraz kam? Sú tu nejaké dvere, keď ideš ďalej. Kámo, tu vyzerá Idem hrozne. ďalej. Kámo! No, vidím. To reči, tu nafúka vietor riadne. Majú asi nejaký prehľad. Kámo, lucerna, lucerna! Čo Máš ti pravdu. Lucerna je na zemi. Mal A ja ju lucernu. vidím ju. A Mám ju. Tu na je olej. Ako sa zasvetuje. F-kom, ale... Čakaj. Keď stlačíš F, A kde je olej? už máš nejaký začiatočnícky olej. Keď stlačíš tab, tak to všetko vidíš. Nemám. Olejček. Mišo? Yeah, bro. Oni mi ukradli No. Bibliu, toto není moja Biblia. Nie? Nie. To kde ju máš? Ja neviem, teraz zomrem. Nič, idem ďalej. V nejakej miestnosti? A ja počkaj, ja si zvýšim gamu, aby to bolo vidno na videu. Ježiš. Prečo sa to tu trasie všetko, neviem. Ja mám na dvojke. Ani ja. Čo sa sebe myslia? Však sú tu nejaké dvere. Do pupka som použil jedno kšesadlo, nie? Však Pacak nepoužil ani jedno a mal ich dokopy 100 na konci hry. No a čo mi je kšesadlo? Na sviečky. Ja Pacak to ani neprejde. Pacak už prešiel amnéziu. So mnou, ja som mu No jasné. prechádzal. Ja som mu No tak ty hej. Metla! Když bych se tě mohl zeptat na to, kolik si toho pamatuješ, vůbec netuším, jestli tobě čo? Ja som našiel metlu. Mira, už si našiel prvý papierik? Nie, kde je? Ja už som... Tam, ako som zobral tú onu, lucernu, tak išiel som ďalej. Doprava. A tam ďalej. Mám prvý olej, prvý papierik. Like a boss. Už som ho čítal. Ale ja som teraz v inej Naspäť. miestnosti, tu je páčka. No veď tam som aj ja. Cashby, aha, hej, hej, hej. Don't Dobre, be nie to? afraid, Daniel. God will it. One. Škoda, že to ani, škoda, že to Kámo, tá ani pačka je riadna. Čo sa stane? Nie, nespojil, nechcem to počuť, ale je to typke. Kámo, Mišo, Ďalej. moja metla levituje. A mňa už portlo. Vejdi. Čo sa stane? Počkaj. Mňa už portlo. Počkaj, ja som sa zoberiem. Jaha. Miro. Čaká na mňa. Poď už, ja už som za dverami. Už stupni halo, už tam vchádzam. No, už som Padl tu. na podlahu v kuchyni, když dostal první kopanec do břicha. Začali se mu to oči hnát, slzy hajzel z ústa ukryl. Ideme ďalej. Metla! Není tu sviňa. Kámo, to vyzerá brutálne, kde si? Ja som tu na... Ako tam vojdeš a tam... Ako... Je tá krv na zemi, čo to je? Mám spomienku. No veď aj ja, mi to čo niekto rozpráva. Idem tu na čo je tá chodba, čo tie veľké dvere, kamo tu nám bude niečo asi. Do dola, či do... Olejnička. Tam čo sa ti, vieš keď máš spomienku, tak sa ti otočí na tie schody.
No, Tak hneď za ním je taká veľká chodba, tak tam idem. A tam je aj olejnička s kšesadlom. Hneď ako voješ, tak tam je taká truhlica, pozri sa tam. In fact, it lies fact. beneath the very Little stone bitch. of Brandenburg. to ma bude zabíjať, nie? Toto meso. Hej, to ťa bude zabíjať, tam nechoď. Idem tam, idem si zobrať kameň a idem ho hádzať. Jího. Kámeň si ja idem zobrať, aby ma ochránil. Kámo, to tu má Jího. ranú štáciu. Idem dole do tých dverí. Počkaj, ja si niečo zobrať. Ja, tu sa nedá ísť, to zasa budem musieť hento urobiť. Kde je kameň? Aha. Uj, tu sú larvy na zemi. Hej. Uj. Olej, olej. To sú, Mišo, to sú paganové. Našiel som Bibliu. Kde? Ja mám iba kameň. Našiel Bibliu. Vieš, kde idem teraz? Ona ma ochráni. Vinný sklípek. Aha, zamčeno. Klič. Čo je? Ja idem otvoriť dvere a zrazu sa tam objaví to meso. Hej, viem, teraz musíš... Idem do laboratória. Tam na bokoch sú ako keby také chodby. Pri schodoch, tak ja idem do laboratória. Laboratoš. Ostatní deti ho pozbudzovali, kričeli. Tam tými schodami? Hej, tam tými schodami idem do laboratórie. Už tam som. A tam... A prečo si išiel tam rovno do... Tam niečo je, neviem čo to tam je. Tam, kde bolo to meso? Ježiš. Prečo sa mi sám otočil? Si teraz kde? Ja som hore na schodoch. Ja aj neviem, lebo ja som teraz v laboratórii. Tam dole? Hej, dole v laboratórii som. Jaj, tak poviem. Idem, kámo. Ja tu viem čo treba. Nejdem ti spoilovať, ale tu na to bude zaujímavé. Ja už som v archíve. Potlo ma to do archívu. Môžete ani naspäť. Mám ďalší list. Ty vole, tu kde som? Pusté. Neviem, ja som v laboratórium. Zácne knihy. Čo je, Miro? Aj tu sú Biblie 3. Jaj. Nie, to nie sú Biblie. To asi viem, kde si. Je to toto. Kde mám ja? Neviem, ale ak ti dačo bude hrať na piane, tak sa pozri, čo sedí za pianom, sa asi posereš. Pri Nie. najlepšom. Stefano! Či to nie je Stefano? Áno. To je Stefano, Miro. Dobre, treba nájsť 4, vieš čo nájdi? No. 4, Mám papierik. nájdi 4 také nádobky na kyselinu, aby si mohol to mäso dať preč. Počujem nejaký klavier. Neviem, či to je... Chod sa pozrieť za klavírom, čo Amnesty. sedí. Pozri sa, čo je za klavírom. Vidí z miestnosti a pozri, čo je za klavírom. Ja ale neviem, kde je ani klavier, ty vole. Tam ako si vchádzal v tej miestnosti, tam sedí mumia nomé za ním. Hrá tam. Ja sa skoro posral, keď som to videl prvýkrát. Mám kšesadlo. Si pán. Idem tam a ja. Otočilo ma. Kde si- tam mám ja? Počkaj, ty si kde, Mišo? Ona odíde za chvíľku. Kde si ty? Tam si... hore po schodoch. Dobre, ale ty si v Kde? laboratórii alebo kde? Vinný sklípek alebo kde si? V archíve. Idem aj ja, archív. Tu na to bude zaujímavé, archív. Je tu ináč jeden puzzle. Ja tu nevidím žiadnu mumiu, tak neviem čo robíš. Veď bola tam, keď si počul hranie. Ja sa skúsim na ňu pozrieť v mojom tomto. Je tu jeden puzzle. Dobre. Keď nebudeš vedieť si dať rady, tak mi povedz, ja ti pomôžem. Ty vole! Čo? Došiel mi olej, som vieš kde. Hej? Hej. Ja som našiel, ja mám ešte jeden. Som si už jeden použil. Neviem, čo som počul. Later that evening, tomorrow. Idem si zobrať Bibliu. Bez nej tu nejde. Jari ti, ja som debil. Mám že to máš inak na hlas. Ja tu mám na hlašek, tu mám na jednotke. Ja tiež. Ja už mám, zobral som olejničku a furt mi tu. Musíš na ňu dvakrát kliknúť, Mišo. Jaj. V tabe. Ja už mám full. To mi míňa? Hej, to sa ti míňa. Ale aj keď nemám akože zapnutú. Nie, to sa ti nemíňa. Mišo, počujem mumiu. Ktorý ti? Ježiš.
Čo sa stalo? Miro. Čo, mumia? Niečo tu spadlo, nejaký šúter. Nás zase zavalili. Jaj, ty musíš teraz nazad a teraz tam bude ten puzzle. News? Chceš vedieť, ako to máš vyriešiť? Tu je nejaká tabulka. Biblia, juhu. Ja Sa nemám. pomodliť. Pane Bože, ochraňuj ma, mene Otca i Syna Ducha Svätého, amen. Papierik, aha. Doriti. A na čo? Padli knihy. Na čo mi je vlastne kšesadlo? Iba na podpaľovanie? Hej. Ale v jednej misii ho Ja. budeš potrebovať. A po misiách. Tu nájdem. Ale vtedy to už bude reálne horovať, to je asi najhorovejšia misia, Mišo. Nezaujímajú ma papieriky, idem ďalej. Doriti! Mišo? Čo je? Vezmem mravky. Ja som to rozbil. Šutrom však. Nie, ja som to normálne rukou rozbil tu na nejakú stenu. Mišo? Hm? Nado mnou je žena, ktorá má menštruáciu, kúka tú krv. Mám spomienku. Vidím klavír a oleničku, super. Ja som nevidel klavír. Puzzle vyriešený, ešte som ho ani vyriešiť nemal, nevadí. Povedal, že opatrnosti není nikdy dosť. Čo ty myslel? Neviem, že máš byť opatrnejší, že proste... Počujem klavier. Prečo tam není tá mumia, idem sa pozrieť. Jak to počuješ ty, či to počujem ja? Neviem, to počujem asi ja. A bola tu otvorené, to je svinia jedna. Fuj. Vyššie vyriešil som puzzle. Ty vole, mám ďalší papierik asi. No neviem ako to Mišo? robiť, lebo je za nejakým skolom je. Ničnici. Vyššie, vieš tam čo padli tie skaly, teraz mi padli. No. Tak, teraz som spadol na zem, do riti. Tak vieš, keď vyjdeš z tej miestnosti, tak tam je taká stena. No, veď už som rozbil. No, tak tu musíš, no tak keď tu robíš tak. Dvere sú zamknuté, čiže niekde tu bude kľúč, nie? Ty musíš teraz ísť, tam je taká knižnica, ty musíš 4 knihy povyťahovať a oni sa ti otvoria. Ona sa ti otvorí, sa mi zdá, že to je to. Hej, máš asi pravdu, lebo ja to teraz aj robím, práve keď si mi to hovoril. Ja si to, akože ja si... Skúšal som vyťahnuť nejaké knihy a nejdú mi. No lebo tu nás som sa ja zasekol, pamätám si to síce matne, ale pamätám. Ľudia, ak sa vám táto hra bude páčiť, tak len píšte do komentov, my vám to s Kocom budeme určite natáčať. A pripájte sa aj na moje módy. Koco, keď si zoženie amnéziu, tak bude aj on natáčať, toho sa nebojte. Módy budú. Koco, a čo, bavíte to? Bavíte to zatiaľ? Ja som vedel, že... Furt sú zamknuté. Spiderland, hej, aký si hustý, čo si necítiš. Ježiš, ktorú ešte knihu tu mám? Takže teraz idem do toho puzzla. Je tu papierik, ale neviem kde. Ty otvoril ty dvere? Nie, ja som teraz práve vyšiel zo spomienky. No tak tam, keď vyjdeš na tej knižnici, tak tam je papierik, aha. Ale neviem Počkaj, ako ho zobrať. berem olejničku, že to mám spomalené. You hear that? If it stops, you'll have to start over. Papierik, rozbi sklo, nie? Hoď dačo po ňom. Hoď po ňom dačo. You can never be too careful with that. Práve tlačidlo myši. Ja už mám. Kámo, to je štvorstranové. Úver. Hlavu im rozbijem. Že knižky. Neviem si to čítať na čo. Jedna. Veď ak budú chcieť henty, tak si to prečítajú. Gameplay si to stopnú. Jo, ako to, že táto kniha sa zase zasunula? Neviem, Zafil. už sa mi to otvorilo. Musíš to ešte raz urobiť na dvakrát. Kam mám 4 olejničky a 0 Už aj oleja. mne. Nie? Čo sa stalo? Čo sa stalo, ja neviem. Aj otvoril sa mi. No vidíš. Nejaká miestnosť. Mám kľúč! Klíč do vinného A ja... skripku. Doriti, mumia! Kde? Zober kľúč a uvidíš. Počkaj. Není tu. Zober kľúč a uvidíš. Biblia. Ježiš. V prvom šuflíku je papier. Počkaj na predposlednú misiu s Brutom sa zosereš. Dobre, ideme. Kľúč bude... Aha, Mišo, keď zoberieš kľúč, tak sa ti otvoria tie zamknuté dvere. Doriti. Hej. Zatvorím ich. Tak.
A ideme nazad. Teraz musíme ísť tam, odkiaľ sme prišli. Ktorý ti? Mumia! Mumia! Ježiš, ja som sa aj zľakol, čo ti jebe? Kde? Mišo, no to zober kľúč a chod nazad, odkiaľ si prišiel, uvidíš. Že tu nevidím, divné. Ale počujem. Nevadí. Jak to, že sú tu mumie? Neviem. Tu nemali byť. Fúha, už idem do vstupnej haly. Ty schody se modlili, upšené, zírali do temného, klepnutého stropu. Klenutého, bože môj. Ja neviem ani čítať. Koho malo leničky. Kámo, Miši, ja už som tu. Doriti, jau. Knihy spadli. Knihy? Nie, na zem. Ja už som v hlavnej hale, či ak sa to Ko? volá. Niečo počujem. Nejakú hudbu. No to hra na klavíri sa mi zdá. Není klavír. Mám kľúčik, ten kľúčik ide od vinného sklípku, poď tam teraz. Hotovo, řekli muži. Hrobka byla odhalená. Tin Hinan čeká. Ty vole, ty vole. Čo sa stalo? Mumia? Hej. Pecka, ne? Není hnus. Ja som sa aj zľakol, reálne, kámo. Akože moc nie, ale kleplo ma. Som vo vinnom sklípku. To chlágy, už to je dobré. Nemám ísť. Naspäť? Hej, nazad. Kámo, no to vyzerá hnusne. Fuj, do piči. Tu na budú mumie, čo ti jebe. Ďalšia spomienka. Ja si idem asi deletnúť spomienky, bo ma tu iba sere. Battles! Battles! What Ticho are you doing buď. here? Mám... Kuprit. Tak boss. Ticho. Dobre. So máš Battles. Ticho. Co deje? Ja, ma to zabíja. Miro? To meso. Boha, zasa mi Kde štruácia. mám ísť? Musíš ísť do vinného sklípku, ak si zobral kľúč. Doriti? Si robí srandu, nie? Fúha? Tu na niekto niekoho zabil. Mumia asi. Ja som preskočil to meso, teraz kam mám ísť? No musíš ísť do Dole, vinného sklípku. Je, do akého Odtiaľ máš ten kľúč. My chest is going to burst. Laboratoř. Nie, chod do vinného sklípku. Do laboratóře až A na tam som konci. ešte nebol. Ja som tam bol, tam zoberieš takú hovadinu. Veď tam sa potom aj tak musíš vrátiť. Ešte dva. How can you say that? Alexander, you piece of shit! Let us out of here! Yeah. Tu je Barrels. Reálne veľa. Už si v tom vinnom sklípku? Nie. Vonom. Laboratóriu. Tu padajú šutre. Zhora. To počujem. Čo? Čakaj, sa musím ísť vyzdraviť. Keď máš chorý rozum, tak sa iba pozeraj do ohňa, hej, za pasiok šisadlami. On sa ti potom vyzdraví, keď máš nervy. Bože môj, rane, sa citlivosť teraz. Fuj. Mám tretie, ešte jedno. Čo bolo? Laudanum. Teraz kam tu dať? Vidím mumiu, čo ti bije, ja sa pozerám na mumiu, čo ti bije, sa posral, nie, ježiš, ja som spadol na zem. Rýchlo laudanum. Dobre, postav sa, ty debil. Sa A posral. ja potrebujem 4 chemiky. Ja už mám 3. Vo vinnom sklípku sú. Som ti vrajal, chod najprv do vinného sklípku, až potom chod do laboratóže.
Neviem teraz tú tretiu, nes poslednú. Je vôbec tu? Idem sem. Iný sklípek, nemám kľúč, ako je to možné? Veď on bol, kľúč bol tam, kde si musel zničiť tú stenu, tam na stole. Ja som tam bol, na stole. Ja som tam bol, ja sa tam musím zase vrátiť a mumia ho tam ešte zabije. Ak ho nemáš, tak chod tam ho zobrať. Dobre, ja už idem do vstupnej haly. Mám 3 chemikálie, ešte jednu musím nájsť a idem tu vyrobiť. A už som von z tejto miestnosti like a boss. A.k.a. Mierec. Like a boss. Idem nejaké... Oblečko. Máme čo na oblečenie. Je good. Ale mám papierik. Čo sa stalo? Prečo padám na zem? Neviem. Kde? Jaj. Nepadaj. Nepadaj. Padaj. Mňa nezaujímajú tvoje sprosté spomienky, mňa zaujíma to, čo ty dokážeš a ty nedokážeš ani šprintovať, ani zbiť mumiu. Však s shiftom šprintuje. Ja nedokážem ani zbiť mumiu. Dobre, ja to tu stopnem ľudia, lebo som sa asi zasekol a keď nájdem poslednú túto, tak sa vám ozvem. Tak zatiaľ. Tak čačo ľudia, som späť a ako môžete vidieť, vidím to tu, ale bojím sa, lebo tam hore sú nejaké barely. Nevadí, dúfam, že na nás nespadnú. Doriti! No musela presne na mňa spadnúť. Prečo som to predpokladal? Asi pretože som to už prešiel, nevadí. Takže Koco zistil, že má kľúč. Že našiel nadarmo. Však Koco, pochvál sa. Ja tento typek sa bojí, lebo že... Prečo? Na mňa spadli šutre. Nemám olej. To je zlé. No vidíš, keď ním Znamená, blikáš. že tu beháme retardovaní. A ja, na mňa teraz čo si popadalo všetko. Čo zase? Čo zase? Šutre tu spadli a dosky. Utekaj. Kokos, ja mám ren lagy. No dobro, už to stupňuje. Kvôli tebe som si minul 3/4 svojej... 3/4 celú moju onu som si minul. Ja som nemohol vedieť, že ty Nie, že ten by kľúč si mi máš. povedal. Ja Tak keď som bol tam, kde ty, Však ja som si myslel, že ty ho máš. Že ty si na to zabudol, na tú... Kámo, Mišo! Tu je súd a doplní ti to plno oleja. Tam, kde nájdeš poslednú túto. Keď na teba spadnú tie barly, tak tam bude súd s olejom. Mám plnú lucernu. no takže čaute. Našiel som to. Našiel som ten kľúčik. Samozrejme, že sám som ho našiel, pretože som ho mal v inventári, hej. Len Mirec mi zabudol povedať, že mám na ňom dvakrát kliknúť, hej. Sorry, Momentálne akože... Sorry, Koco. nemám žiadnu olejničku, ale to nevadí. Tak Miro. No. Ja už idem robiť tie prostriedky, aby sa nám to... Aby už sme urobili kyselinu. Koco je oveľa pozadu za mnou, ale to nevadí. No tak keď si ma tu zdržal. Však ale ja som nevedel, že ho máš. Ja mám ísť teraz, keď nič nevidím. Nič nevidíš? Prečo? Ja aj nemáš olej. Počujem, že tu niekto búcha na dvere. Chod na vinný sklípek. Tam som. Tak tam hľadaj. Tam budú také nádobky a musíš nájsť 4. Mám gamu na full. Dobrý som. A meso. Čo to praská? Nebude tu náhodou mumia? Jau, chudák. Myšľa, niečo tu spadlo. Pukla mu hruď, Miro, počuješ? To je katastrofa, Myšľa. Prečo mu pukla hruď? Krúčime, neviem. Pustý bol. Krúčime.
Mišo, Čo? už mám kyselinu. Kam aká okludnúca hudba. Ja zase puzzle, nevadí, viem ako ho vyriešim. Papierik. Skriňa, asi aby som sa neskryl, nie? Keď pôjdem ja. Ježiš! Čo sa stalo? Jak to, že sa tie dvere otvorili? Ja neviem. Uj. Prečo by sa tu malo objaviť mumie? Konečne som tu, kámo, Mišo. Dominik reálne debil sprostý, ty kokos, no men zasviečil to svetlo a mne to presne do okna zasviečilo a som sa zľakol. To je imbecil, zabijem ho. Videl si tam mumiu ty? Kde? No tam. Hej, videl. Čakaj, jak to mi volá. Čo je za fail? Dobre, som tu, sorry, ale Patečík mi volal, lebo nevedel, čo má robiť do školy, mal si to písať šmejden. Tak, Miro? prosím. Ja tu stojím pri nejakom súde a píše mi tu, že tu nie je žiadny olej. No, lebo už si ho dal, stlač tab a budeš mať plný olej. Pravdu. Palierna, takže už som si odblokoval ľudia kyselinu, ako ste mohli vidieť, a idem do palierny. Ľudia, ako ste mohli vidieť, ja tu vidím nejaké pilky. A mám asi druhú vec, kuprit sa tu volá. A niečo ma tu zavrelo. Musíš mať 4. Mám zatiaľ asi iba 2. Keď nájdeš tretie, tak sa tam musíš potom vrátiť, hej? Lebo aj keď pobeháš všetko... A zasa menštrulácia. Proste tam potom vráť. Neodchádzaj ešte z tej miestnosti, lebo tam v tom vinnom sklípku sú všetky 4. A ja vidím len 2. Hľadaj ešte tretie. Ježiš. Čo sa stalo? Prečo sa mi tie dve nedá otvoriť? Mám ich rozbiť? Musíš ísť do druhých dverí, lebo tam sú zablokované. Keď pôjdeš do tých druhých, tak uvidíš. Ale to čo sa robí s tou obrazovkou, ty vole? Ja pohnem trošku myškou. Hnusná je však. Ne. Mišo, to tu vypadá reálne zle, fuj. Už tu nechcem byť ani sekundu. To je kámo, ja som sa znakol, ty vole. Mišo! Mumia! Mišo, ona tu je! Aj pri mne! Ja, Mišo, ona tu je! Kámo, ja som spadol na zem, Viem, ale pri mne Spadol. mumia. Fuj, tu nie je pások, tu spáj tam. Víš, že tu nás sú nejaké kosti. Fuj. No? Viem, čo mám spraviť. Miro, poraď mi, teraz budem musieť sa skrývať pred tou mumiou, či nie? Nie, ona tam nebude. Dobre. To? Olej! Lajko bude, tak mám plný. Miro, mám už tretiu vec. No a teraz sa musíš vrátiť nazad a musíš nájsť ešte aj tú štvrtú. Proste ale ostan v tom vinnom sklípku. Aj tie dvere sa mi už otvorili. Čo? Mám už aj poslednú. Ja som práve, dobre, a teraz chod nazad a urob kyselinu, ja som práve teraz urobil puzzle. A idem k vodnej príšere, ľudia, a odtiaľ si to už moc nepamätám, keďže sa bojím. Koco, počkám ťa? Mám ťa počkať? Jasné. Dobre, takže zoberme ešte toto a počkáme na koca a ja sa toto video stopnem a keď sa koco objaví pri nás, tak by sme to mohli teda dohrať. Čakajte, zoberiem olej. Tak, dobre, tak zatiaľ.